Ani tretia lopta úspešná nie, hoci pôsobila možno najambicioznejšie z doterajších pokusov. Jeden presný zásah Tomášovi padá. Následne dva privysoké strelecké pokusy. Takže stále na jednom zásahu. Jeden úspešný pokus už je vnútri a v zapätí aj druhý, no tak škoda toho načasovania streleckej formy. No, pri vysoko to Marekovi zatiaľ do týchto chvíľ lieta. Postupne tie zakončenia znižuje, ale stále to presný zásah nebol. Ešte jedna posledná lopta.